Už viac ako týždenne vo foaje Kultúrno-spoločenského centra Fontána inštalovaná výstava 40 diel zdravotne postihnutých z Únie nevidiacich a slabozrakých Slovenska, chránenej dielne Spiešťan, pacientov Pinelovej nemocnice v Pezinku a detí z domova sociálnych služieb v Novom meste nad Váhom. Podujatie zorganizovala Slovenská agentúra na podporu zdravotne postihnutých občanov Slovenskej republiky. Každý mesiac, ako som spomínal, robíme prezentácie pre tieto zdravotne postihnutých občanov s tým, že sa snažíme, aby verejnosť čo najširšom možnom poňatí videla túto umeleckú tvorivosť týchto zdravotne postihnutých. Mojím kredom je to, aby chránené dielne nemuseli predávať svoje výrobky po jarmokoch. A keď niekedy je to v niečom dobre, aby získali určité finančné čiastky na svoju činnosť, ale aj skrátka v prvom rade, aby toto umenie sa prinieslo do galérií. Vo fontáne sú inštalované aj fotografie, ktoré zvíťazili v súťažiach nevidiacich a slabozrakých pod názvom Cesta svetla za ostatných 5 rokov. Svoje diela v Piešťanoch prezentujú aj pacienti psychiatrickej nemocnice Filipa Pinela, kde by mala vzniknúť aj galéria. Pravidelne pripravujeme prezentácie chránení dielní v rámci celoslovenských stretnutí. Môžem spomenúť prezentáciu naposledy v Bratislave, kde sa prezentovali chránené dielne z celého Slovenska v rámci tých výrobkov. Ďalej by som chcel povedať, že v súčasnom období ešte sa snažíme pripraviť otvorenie novej galérie, čo aj pán kolega spomenul, psychiatrickej liečebni v Pezinku, kde chceme v rámci rehabilitácie pacientov pripraviť pracovné možnosti pre týchto ľudí. Záštitu nad prezentačnými dňami umeleckej tvorby zdravotne postihnutých občanov, ktoré sa okrem Piešťan konali a aj budú konať vo viacerých slovenských mestách, prevzala štátna tajomnička Ministerstva zahraničných vecí Slovenskej republiky Diana Štrofová. Nám dala ešte minulého roku záštitu, aby sme dôstojne prezentovali práve tento sociálny projekt. Spolupracujeme so štátnou správou, s ministerstvami, ale čo je v prvom rade, využívame každú možnosť, aby sme mohli spolupracovať s týmto zdravotne postihnutým občanom, či to už je na úrovni nemocníc, alebo je to prakticky na úrovni prezentácií. Hej. Na výstave sú prezentované aj diela ľudí so zníženou pracovnou schopnosťou z celého Slovenska, ktorí sú združení v Slovenskej chránenej dielni. Jej vedúcim je Piešťanec Richard Kopún, ktorý sa riadi heslom jedným ušetríme, druhým zlepšíme. Nebriadame. Vianočné pozdraví, rozbiehame vlastne výrobu kalendára firmného, kde zase nejaký hluchonemý fotograf príde na fotí firmu, výrobky ľudí a robíme z toho exkluzívne, všetko vlastne robíme exkluzívne, prípadne aj nejakú keramiku s firmným logom a tak ďalej. A potom sa snažíme tých ľudí, tých firm, ktoré nemajú zájem o tú umeleckú činnosť, tak to aspoň, aby nám dali prácu, príklad na doma, prepisovanie alebo do firmy skenovanie, robiť recepčnú, takže aby si tu ľudia určitý počet hodín odpracovali v tej firme ako v tomto smere a rozbiehame zároveň s tým rozbiehame vlastne šitie pracovných oddevom. Slovenská chránená dielňa zatiaľ združuje približne 45 ľudí so zníženou pracovnou schopnosťou, ktorí vykonávajú pre firmy jednorazovo, ale aj pravidelne služby a práce na úrovni zdravých ľudí. Ich uplatnenie na trhu práce je však náročné. Pomohol by nám zmena zákona na to, čo bolo do roku 2007. To znamená, že do roku 2007 chránené dielne, alebo zákazka, keď sa dával chránené dielne, musela obsahovať dve čísla o hodnotu, vlastne tá hodnotu zákazky, ale hodnotu ľudskej práce na tej zákazke. A firma si mohla ze svojej povinnosti odpísať len tú ľudskú prácu. Dneska je to benevolentné. Dneska v podstate firma si môže odpísať de facto celú časť, takže keď niekto dodá len obchody tovar a jenom na to žiadnu ľudskú prácu, tak firma si splní povinnosť. A to není ako korektné. Vlastne ten zákon sa veľmi benevolentnil a preto čest výnimkám firmám, to je fakt chcú dať napriek tomu, že chcú dať tú prácu a tá práca je lacná, lebo tí ľudia je komplikovaná, takže iné brigadnické agentúry, to nazvem, vedia tú prácu byť rýchlejšie, efektívnejšie a lacnejšie, to priznám sa na tom, tak to je. Ale to zase je tá vec toho zákona. Ten zákon by nás mal tých ľudí chrániť.
Diela z dreva, textilu, skla či keramika vystavené vo fontáne sú nepredajné. Cieľom Združenia Slovenskej agentúry na podporu zdravotne postihnutých občanov Slovenskej republiky je zriadiť vlastnú galériu, kde by pracovníci chránených dielní mohli svoje diela vystavovať. Snáď bolo dobre trošku dotiahnu legislatíve to, aby bola možnosť vytvorenia nejakých shopov alebo nejakých predajných centier vytvoriť v každom meste. To tu chýba. Jednu maličkú galériu, maličku alebo nejaký prezentačný priestor pre zdravotne postihnutých občanov, aby tam mali svoje zoskupené výrobky, aby nemuseli platiť za ten nájom, aspoň za ten nájom, aby mohli tie svoje výrobky predávať. Pomohlo by to. A určite by to odbúralo to, že keď idete na jarmok alebo idete po ulici, tak tam vidíte zdravotné postihnutie, ako predávajú svoje krásne výrobky. Diela handicapovaných umelcov budú vo fontáne vystavené do útorka 1. septembra. Potom sa výstava presunie do ďalšieho slovenského mesta. Od 7. do 13. septembra budú môcť tieto diela obdivovať Žilinčania v Mestskej galérii. Eva Berecová, Televízia Karpaty.